Poď si so mnou rozbaliť akvarelové farby značky Rosa. Majú ale pekné balenie. Farby sa nachádzajú v takej tyrkysovej plechovej palete a ten drožiak na prsty. Geniálne. Akvarelové farby sa nachádzajú v takýchto malých nádobkách spolu s papierikom. Prvú farbu odbalujem titánovú bielu, ktorá má na boku napísaný kód 704. Bielý štvorček znamená plnenie priehľadný a 3 hviezdičky znamenajú odolnosť voči vyblednutiu. Postupne odbalujem každý jeden bonbon. Počkať, myslela som nádobky. Hotovo, všetky farby sú odbalené a teraz ideme spolu vyskúšať. Farby majú krásny sítý žiarivý odstieň. Sú vysoko pigmentované a sú vyrobené zo 100% organické rabskej gumy, ktorá zabezpečuje dokonalý výsledok na papieri. Táto sáda obsahuje romantické odtiene, ktoré boli vyvinuté v spolupráci s profesionálnymi umelcami. Tieto odtiene farieb sa krásne rozplývajú na mokrom povrchu papiery, ktoré vytvárajú ďalšie farby. Veľmi dobre sa miešajú medzi sebou a vytvárajú dokonalý výsledok. Po sknutí sa dajú pekne vrstviť. Na konci ešte to obtiahnem čierno-vodielnou linkou. Dokreslím nejaké tie menšie detaily na tulipánoch a pridám prblietavé pozadie. Tak čo na to hovoríš? Páčia sa ti tieto farby? Pre viac tipy a triky ma nezabudni sledovať. Ahoj!